Tak. Je to. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Tak. Pevne verím, že nebudeme musieť prijímať žiadne nové rozhodnutie o politickej medzinárodnej orientácii Slovenskej republiky. A pevne verím, že aj po týchto voľbách Slovensko zostane pevne ukotvené v Európskej únii aj v Severoatlantickej aliancii. Samozrejme ako suverénny a riadny člen. Ja zrozumiem, že ktorým smerom aj ideme teda ďalej. Tak.